Ahojte, volám sa Viktória, pochádzam zo spoločenstva Apoštola Pavla. Istý čas, niekoľko mesiacov, prišli do môjho vnútra, do mojej mysle myšlienky v podobe, že sa ti môže niečo stať, v podobe smrti. S týmito myšlienkami som bojovala dosť dlho, niekoľko mesiacov. A raz som sa tak rozhodla, že už takto nechcem. Lebo tieto myšlienky mi dosť ubližovali a branili mi vstúpiť do nejakých vecí, do nových vecí. A raz som sa tak rozhodla večer, že nechcem takto byť, že už, Pane, príď a pomôž mi. A tak mi dal jedno slovo, ktoré sa píše v liste Filipanom, a Boží pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, uchráni tvoje srdce a myseľ Kristovi Ježišovi. A keď som to slovo povedala, tak vtedy som tak pocítila vo svojom vnútri taký zlom. A úplne sa mi myseľ vyčistila a cítila som v tom slobodu a pokoj. Ale ešte sa mi stala taká vec, že ráno, keď som išla do školy, cestou do školy, tak prišla ku mne jedna osoba. A to som si ešte nejaký čas povedala, že prosím ťa, Pane, nech mi nikto nepovie. Nech mi nikto nepovie o tejto myšlienke, alebo nech sa nejaká situácia, že to pocítim. A cestou do školy prišla ku mne jedna osoba a mi povedala, že vieš čo, snímalo sa mi, že si zomrela a že si všetkým povedala chváľ Pána v každom čase. A vtedy úplne mi to všetko kleslo a padlo. Som plakala v autobuse a moje spolužiačky nie sú kresťanky, ale nejako je v nich už niečo zasiate. A spolužiačka mi hovorí, ty veríš tej osobe alebo Bohu? A ja hovorím, máš pravdu. A vtedy zase prišla mi tá nádej. A aj takto celý deň v škole mi Boh ukázal, že to bol iba taký útok, pretože diabol vie, že keď už ty zvíťazíš sama v ňom v nejakej veci, tak on ti pošle nejakého človeka alebo niekoho, aby ti to zobral. A tak ja som si to nedala zobrať a mám v tom pokoj a som uzdravená doteraz.